Existuje taký. Ideálny, no, keď sa nič nepokazí. Ale pre mňa ideálny je taký, aký si ho ja spravím. A samozrejme, že niektoré veci neviem ovplyvniť, hej, či sa pokazí program, alebo dneska stalo, že vypadla elektrika. A sa tu muselo riešiť nejak s technikmi, ale ideálne je, keď stihnem spraviť všetko, čo chcem a keď ma nikto a keď vidím, že tí ľudia od nás odchádzajú spokojní a šťastní a že sa mi podarilo pomôcť každému, kto prišiel. Hej. A keď je možno, že je problém s liekmi, že sú rôzne výpadky, ale keď sa mi podarí vymysleť alternatívu, alebo keď sa mi podarí zohnať niečo, čo je ťažko dostupné, alebo tak.